Drahí bratia a sestry, vypočuli sme si známy príbeh o boháčovi a Lazárovi. A je to možno aj príbeh, kedy sa máme tak zamysliť, aký je náš vzťah k darom, ktoré sme dostali alebo nadobudli v svojom živote. Či sa vieme s nimi podeliť, či sme vnímaví, či vieme nimi pomôcť druhým. Jeden taký známy príbeh hovorí o tom, ako zomrel jeden muž a prišiel k Bohu ako k svojmu sudcovi. Božský sudca otvoril knihu života a zrazu pozerá ten zoznam, ale to meno nemohol nájsť. Meno tohto muža nemohol nájsť. Preto vyhlási, že jeho miesto tu nie je. Tento muž začal protestovať. Ale čo som urobil, že som si toto zaslúžil? Veď som nič neurobil. Nič zlého som neurobil. A vtedy sudca odpovedá, presne tak. Lebo si nič neurobil, preto tu nepatríš. Môžeme s týmto mužom, môžeme aj stotožniť aj boháča z dnešného evanjelia. Podobenstvo o boháčovi a Lazarovi môže v nás vyvolať také mnohé otázky. Prečo sa boháč dostal do pekla? Však nebolo v podobenstve povedané, že by svoje bohatstvo získal nejakým podvodom alebo zločinom. Rovnako podobenstvo nehovorí, že by bol zodpovedný za Lazarovú biedu. Dokonca nebolo ani povedané, že by ho Lazar o niečo prosil a on ho odmietol. Neboli spomenuté žiadne aj zlé skutky boháča. Všetko, čo bolo povedané je, že sa stravoval, hodoval, obliekal sa ako každý iný úspešný bohatý človek. A na to mal vlastne právo, aspoň si to myslel, užívať si. Prečo sa vlastne dostal do pekla? Tieto otázky súvisia aj s našim chápaním hriechu. Väčšinou za hriech považujeme prekročenie Božieho prikázania myšlienkou, slovom alebo skutkom. A z tohto pohľadu si spýtujeme aj svedomie a vyznávame svoje hriechy. Dopúšťame sa tak, pritom jeden také aj chyby, lebo zabudáme na jeden taký dôležitý aspekt pri spytovaní svedomia. Je ním aj zanedbávanie dobrého. Čiže hriechom nie je len prekročenie Božieho prikázania, teda zlé myšlienky, slova a skutky, ale aj nekonanie dobra, ku ktorému máme príležitosť. A ich strašne veľa okolo nás v každodennom živote. Čiže dnešné podobenstvo nám hovorí, že boháč práve pre tento hriech sa po smrti dostáva na toto miesto múk. Lazar ležal pri jeho dverách a môžem povedať, že boháč ho jednoducho ignoroval. Hovorí, to nie je môj problém, ja s týmto človekom nemám predsa nič. Možno takto si uvažoval, takto hovoril, keď ho prekačoval pri odchode z domu. Dokonca sa ani nesnažil odo dverí odohnať. Ale týmto nezaujímom, neochotou pomôcť človeku v núdzi, srešil pred Božou tvárou. Ale aj pri pohľade na Lazára sa v našej mysli môžu vynoriť rôzne otázky. Prečo Lazár išiel do neba? A znova, keď pozeráme na Lazára, nebol tam spomenutý žiaden taký dobrý skutok, prečo by si to zaslúžil. Dokonca ani nič nehovorí sa o jeho nábožnosti. To všetko možno tak nie je celkom pravda, keď pozeráme na tohto Lazára. Toto meno sa stáva takým kľúčom k pochopeniu, prečo sa Lazarovi dostalo po smrti dobrého údelu. Meno Lazar je z hebrejského Eleazar, alebo El Azar, čo znamená
Boh pomáha. Čiže keď Ježiš Kristus dal tomuto bedárovi toto meno, chcel naznačiť, že Lazár napriek svojej chudobe je človekom, ktorý verí a dôveruje Bohu. Preto ho po smrti anjeli odniesli do Abrahamovho lona. Dobrý údel vo večnosti bol dôsledkom jeho viery a dôvery, nie jeho chudoby. Je to taký dôležitý poznatok, pretože mnohí ľudia majú takú nesprávnu predstavu, že vo večnosti to bude všetko naopak. Chudobní budú povýšení a bohatí budú zatratení. Ale práve dnešné podobenstvo tento názor nepotvrdzuje. A sami chápeme, že ak bohatý človek slúži svojim majetkom, svojou šikovnosťou Bohu a svojim blížnym, môže očakávať večnú odmenu. Ak uznávame aj to, že aj chudobný vo svojej biede, keď zatrpkne a namiesto dôvery v Boha v ňom zavládne závisť, nenávisť voči druhým, tak nemusí to s ním dobre dopadnúť. Ak sa svojim postavením spoločnosti blížime k postave tohto Lazára z dnešného podobenstva, nedovoľme, aby nás tieto rôzne biedy obrali o vieru a dôveru v Boha. Ak sme boli Bohom požehnaní dobrými vecami v živote, skúsme otvoriť dvere svojho domu a pozrieť sa von. A zda za nimi uvidíme nejakého Lazára, ktorého si nikto nevšíma. Využijme túto príležitosť ku konaniu dobrá. Amen.